Moje meno je Miša a chcem robiť videá na YouTube. Sem tam. Urobila som video o Mafii 2, jednu časť, prvý diel. A toľko ma to bavilo, takže asi zajtra natočím tiež nejaký diel. Neviem. Pekne von, ne? Krása. Krása. Aha. Tešíte sa do školy tak ako ja? Niektorí nie. Ale ja sa teším. Idem do 5. ročníka. Neviem, prečo sa teším. Prečo sa teším? Ma to nebaví byť tých 2 mesiace doma. Neviete ani, čo mám robiť. Chápete? Taký mám tu šťolík. Noteboočík tam mám. Dobré. Končím do toho videa. Čaute.